Toto sú prvé správy. No nevedela som, ako to mám nazvať. Takže správy. No nebudú to úplne že ako správy, ale iba také. No. Nevadí. No. Takže urobíme si výzdobu na stránku tak vlastnoručné výtvory. To je iné ako kúpené nejaké gule. Tak budeme si papier, môžeme čistý, môžeme farebný, ak sa nám chce vyfarebovať. Ja teda farebný nemám. No, takže vlastná tvorba. No, môžu byť aj, ja neviem, nemusia byť farbičky, môže to byť urobené s temperkami, s vodovými farbami, ja neviem, pozriem sa ešte. Neviem, ak sa mi s tým bude robiť. No, to je všetko. Dobre, tak nevadí. Takže mám to s týmto alebo s iným? No, s týmto to bude lepšie, ale to teda ešte netreba, to neviem, na čo to otváram. Mám tu už trocha takú vianočnú výzdobu. Takže. No. Najprv vystrihnúť kalečko. Toto je veľmi zaujímavé. Takže. Môže to byť aj špica, aj kolečko, ale lepšie je teda to kolečko. Takto. Robím aj špica, aj kolečko. Ale toto potrebujem, aby som si jednou rukou držala papier. Najprv mal dobrý tvár. To vyzerá hrozne. Ja som teda minulý rok robila taký papierový Betlehem. Nie papierový, plastelínový. No tak som ho normálne z plastelíny som urobila všetko. Nohy, akože stĺpy, strechu, panáčikov. Potom som to natrela volačím. Niečo priesvitným, neviem. Neviem už, čo to bolo. Alebo vodou, ja neviem. Neviem, či to mám teraz tu, alebo kde to mám. Takže, ale tak možno zajtra ukážem. V zajtrajšom dieli. Ten Mikuláš mi tam zavádza. No, tak. Alebo to ani nemusí byť nejaký takýto tvar. Môže to byť aj, ja neviem, keď budete chcieť urobiť. Ja neviem, proste niečo iné. Nemusí to byť len tvár. My máme napríklad takého Mikuláša na takom balíčku, na takom darčeku. Tak kľudne si aj také urobte. Ale teda, toto skôr ja chcem ukázať tie vzory na to všelijaké, ja neviem.
Tak, ale je to jedno, je to na vás. Teraz budem nožničky potrebovať. Nožničky. Môžem po jednom to vystrihovať. No, mala som to viacej na kraji dať. Tak. No, tie kraje by tam nemali byť vidieť. Tak, asi takto. No, nejak tak. Teraz neviem z ktorej strany. Ako mám. Toto radšej nevystrihujte. Iba ako taký kruh. No to teda vyzerá, alebo to si radšej nerobte, urobte to iba takto. To teda vyzerá vlastne. Áno, vlastne. To si nerobte, to si vystrihnite, ak ste to urobili. Toto do koša. A ešte kúlo. No teda to vyzerá rôzne. Gula. Je to teda ťažké takto nakrúcať. Ale tak dá sa to nejak. No teraz neurobím taký presný kruh. Ajaj. Počkať ešte chvíľku.